Krásne dobré ráno vám prajem. Moje meno je Martin Mikláš a dnes vám urobím sprievodcu. Toto slovo ste už asi niekde videli. Určite ste videli aj rôzne web stránky a možno i nejakú tú stránku vlastníte sami. Ale snažili ste sa niekedy odhaliť, čo je na blogoch také zaujímavé? Teraz sa to všetko dozviete pekne po poriadku. Aby celé to naše blogovanie dávalo zmysel, pozrime sa na produkciu noviniek alebo správ vo všeobecnosti. V minulosti boli správy pripravované profesionálne. Keď sa niečo udialo, musel tam ísť reportér, napísať to podľa seba a nakoniec šéfredaktor rozhodol, čo sa uverejní. Takéto spracovanie a uverejňovanie správ na trhu dlho prevládalo. Bolo však veľmi všeobecné a obmedzené. Dnes sme v dobe, kedy sa správy stávajú osobnou záležitosťou. Vznikli nové druhy web stránok nazývané weblogy alebo internetové denníčky. Tie umožnili každému stať sa tvorcom alebo reportérom. Často zadarmo. Slovíčko weblog bolo pretransformované na weblog, čo znamená my blogujeme. Potom z toho celého ostalo nám známe slovo blog a jeho odvodeniny, ako blogovať, blogovanie, blogosféra a podobne. Popularita blogov začala rýchlo rásť. Autori vytvárali milióny stránok s novinkami a každý blog prezentoval vlastnú verziu noviniek. Možno sa vám teraz zdá, že používam slovo novinky prehnane. Keď sa nad tým však zamyslíte, zistíte, že vždy sa nájde niečo, čo je pre niekoho iného novinkou. Majiteľ firmy môže blogovať o jeho podnikaní, mama o svojej rodinke, futbalista o úspechoch svojho tímu. Dnes blogujú prakticky všetci. Ako sme dospeli až sem? Blogy umožnili jednoduché zdieľanie informácií cez internet. Každý, kto dostane nápad, môže spustiť nový blog kliknutím tlačidla a o pár minút už môže vydávať články. Takto to celé funguje. Blogy sú web stránky skladajúce sa zo samostatných príspevkov. Príspevky sú jednotlivé novinky, ako napríklad články, príbehy alebo správy. Bloger jednoducho vyplní formulár podobný tomu na odoslanie e-mailu. Namiesto predmetu e-mailu napíše názov príspevku a namiesto tela správy samotný príspevok. Tlačidlo odoslať správu je pri blogovaní nahradené tlačidlom publikovať článok. Po kliknutí na publikovať sa vaše myšlienky ukážu celému svetu. Nové príspevky sa zobrazujú na prvom mieste. Keď pridáte ďalší príspevok, ten je opäť prvý v poradí a starší článok je posunutý smerom nadol. Po čase je blog zbierkou týchto príspevkov. Všetky staršie sa dajú nájsť aj cez archív, v ktorom sa dá vyhľadávať. Tým je zachovaná ako kontinuita, tak i pôvodné myšlienky a vyjadrenia autora. Každý príspevok na blogu sa tiež môže stať diskusiou. Stačí, aby čitatelia zanechali komentár. Blogy robia teda z noviniek obojsmernú komunikáciu na rozdiel od televízie, kde si viem len ťažko predstaviť, že by každý divák mohol povedať, čo chce, kedy chce a tak, aby to každý počul. To podstatné však nie je, ako blogy fungujú, ale čo s nimi môžete spraviť vy. Povedzme, že máte blog o turistike alebo fotografovaní. Ten blog odráža váš jedinečný pohľad na veci, čo následne pomáha budovať vzťahy s vašimi čitateľmi a blogermi s podobnými záujmami. Už keď sme pri vzťahoch, blogeri často spolupracujú. Okrem komentárov a čítania príspevkov vás môžu ostatní citovať, odkazovať na váš blog alebo napísať za vás článok na váš blog. Toto vytvára spoločenstva blogerov, ktoré sa vzájomne inšpirujú a motivujú. Blogy si osvojuje stále väčšie množstvo ľudí. Je to spôsobené ich jednoduchosťou a príležitosťami, ktoré vytvárajú. A každý tento blog má svoju vlastnú verziu noviniek. To zaujímavé na blogoch je teda to, že dávajú ľuďom ako my silu médií a vytvárajú osobnú verziu noviniek. Tieto novinky sú príťažlivé pre väčšie množstvo malých audiencií. Takže čo s touto novou mocou spravíte? Najlepšie bude nájsť niekde skupinu ľudí, ktorá by rada počula to, čo máte na jazyku.
Ak vás toto video zaujalo, môžete sa prihlásiť k odberu môjho kanála na YouTube. Máte ďalšie otázky? Obráťte sa na mňa priamo na stránke www.rozhľadňa.sk, kde máte možnosť prihlásiť sa aj do e-mailového spravodaja. Teším sa na ďalšie stretnutie a prajem veľa blogovacieho zdaru.